Poď. Ale dovolím si ja to zahájiť. Som rád, že som dneska vyhral, lebo týto zápasy s reprezentáciou bývajú také, že niekedy je tam taká tendencia to podceniť, ale sme to zvládli celkom dobre. Toto dal 2 plus 2, myslím, že ani táto trofej ešte dojde. Pekličo určite dojde také mňa shoutout, ale dneska by som to dal Mišovi Šálkovi za to, že dal jednu nahrávku, mal tam ďalšie dve čisté a myslím, že si to zaslúži dneska.